Dobrý deň, vážený pán predseda, vážený pán poslanec, vážení vedúci, milí kolegovia, novinári, dámy, páni, dovolte mi vás privítať na krátku tlačovú prípravu, ktorý je venovaný 19. zasadnutiu zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. O jeho výsledku vás bude informovať predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán Milan Majer. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem všetkým prítomným. Máme za sebou zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja, ktoré dnes bolo netradičnou formou vedené. Mali sme ho elektronicky cez aplikáciu Zoom. Ja touto cestou chcem poďakovať všetkým poslancom, že naozaj zvládli celé zastupiteľstvo, či už po technickej stránke, ale aj po vecnej stránke, že boli disciplinovaní v prihlasovaní, vedeli zvládnuť aplikáciu a samozrejme aj po odbornej stránke sa vedeli zapojiť do diskusie argumentačne a vecne. Chcel by som možno poukázať na zopár takých najdôležitejších bodov. Ako viete, bol stiahnutý z rokovania zastupiteľstva bod výzva predsedu, výzva poslancov a výzva pre región, to znamená dotačný program samosprávneho kraja. Stiahli sme to napriek tomu, že ideme robiť ekonomické opatrenia, kde budeme šetriť finančné prostriedky, ale dovolili sme si byť trošku odvážni práve kvôli tomu, že jednotlivé analýzy, ktoré prichádzajú na úrad Prešovského samosprávneho kraja, sú trošku optimálnejšie a optimistickejšie, takže zatiaľ pre túto chvíľu výzvy, ktoré poslanci schválili, rušiť nebudeme a prehodnotíme to na majom zastupiteľstve. Čo je ale dôležitejšie, ideme investovať. Už druhý rok intenzívne pracujeme na cestách a to už sú programy európskych štrukturálnych fondov, ale aj kapitálové výdavky v rámci vlastných finančných prostriedkov tento rok budú investované vo výške viac ako 40 miliónov eur do rekonštrukcií ciest v Prešovskom samosprávnom kraji. Nesmierne ma to teší, lebo ľudia budú môcť pociťovať lepšiu kvalitu života aj napriek tomu, že Prešovský samosprávny kraj šetrí finančné prostriedky. Čo je tiež dôležité, chcem spomenúť program Eurovela a schválený bod programu, ktorý sme dnes zrealizovali, a to je Mušina, Mníšek nad Popradom. To znamená, že pribudne ďalších niekoľko kilometrov cyklomagistrály Eurovelo. A to naozaj prospeje jak regiónu, tak aj rozvoju cestovného ruchu. Nech sa páči, môžeme ešte dať odborne našu pani vedúcu Slivkovú a potom budeme reagovať na vaše otázky. Tak teraz poprosím vedúcu odboru strategického rozvoja a projektového riadenia pani Martinu Slivkovú. Dobrý deň prajem. Dovolte mi v krátkosti sa vyjadriť o niektorých bodoch. Osobne som veľmi šťastná, že všetky body, ktoré sme predkladali za náš odbor, boli poslancami zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja schválené. Ja chcem upriamiť pozornosť na technickú štúdiu k veľkému projektu, na ktorom pracujeme s názvom Poloniny Trail. Vychádza z iniciatívy Catching Up Regions Initiative, ktorý sme v druhej fáze. Ďalej bol odobrený ďalej bod klaster sociálnej ekonomiky. V podstate ďalšie body, ktoré súvisia s podporou nášho regiónu aj v ďalšom programovom období. Chceme sa venovať ďalej aj cyklotrasám, veľkým integrovaným projektom, ktoré vedia prispieť k rozvoju kraja nie len pri jednom segmente, ale vytvárať komplexné projekty. To je výzva pre nové programové obdobie, ako je veľký projekt The Poloniny Trail, kde chceme podporiť jednak ekoturizm, cyklotrasy, podpora malého stredného podnikania v tomto kraji, v tomto regióne. Ďalej chceme ísť samozrejme ďalej do vyjednávania aj hraničných priestorov, aby sme dovolili prísun potenciálnych turistov jednak z Poľska, a jednak aj z Ukrajiny. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Asi hneď prvá otázka, televízia Markíza. Online zastupiteľstvo mali podľa toho, ak ma informácie neklamú, aj dnes v Žilinskom samosprávnom kraji.
v Trenčianskom samosprávnom kraji, dokonca Trnava už absolvovala minulý týždeň takéto zastupiteľstvo. My sme mali minulý týždeň v piatok generálku, takzvanú generálku, kde si všetci poslanci mali možnosť vyskúšať online hlasovanie, prihlasovanie do diskusie a všetko, čo je s tým spojené. Nakoniec myslím si, že dobre, poslanci jednak nadobudli novú zručnosť a vedieť niečo nové nikomu neuškodí. Ja pevne verím, že to bolo posledné zastupiteľstvo takého charakteru. Ja budem veľmi rád, keď sa stretnem s poslancami naživo priamo v rokovacej sále a úplne ideálne bude, keď pominú všetky takéto opatrenia a budeme sa môcť vrátiť do bežného života. Začnem od konca. Čo sa týka batizoviec, môžem povedať, že aj napriek prvotnej obave, ktorú sme mali pred týždňom, kde máme 9 pozitívne testovaných ľudí, ktorí sú, žijú v zariadení niekoľko rokov, väčšina z nich je okolo 40-ročných, najstaršia klientka má 68 rokov, ale z tých 9 ľudí, ktorí boli pozitívne testovaní, môžem povedať, že tak s čistým srdcom, že nikto nemá žiadne príznaky. Neprejavuje žiadne príznaky choroby, sú v pohode, sú samozrejme separovaní od ostatných klientov, tak aby bola dodržaná 14-dňová karanténa a ja pevne verím, že ani žiadne príznaky sa už nedostavia. Snaď išlo iba o chybu testu, čo by sme boli asi najspokojnejší. Touto cestou chcem opätovne poďakovať vedeniu tohto zariadenia, chcem poďakovať zamestnancom, že naozaj zodpovedne, disciplinovane pristupujú k danej problematike a počkať už iba naozaj, že táto celá epidémia sa pominie a budeme sa môcť naozaj vrátiť do normálnych kolejí. Čo sa týka ekonomických opatrení, poviem iba toľko, že siahli sme na opatrenia vo viacerých oblastiach, vylúčili sme aktuálne odbor sociálnych vecí, tam naozaj je to najťažšie skúšaná skupina ľudí, ale čo sa týka kultúry, školstva, tam sme pristúpili k opatreniam, ktoré sme avizovali už predtým. Chceme naozaj predovšetkým dotiahnuť do konca racionalizáciu škôl. Chceme pristúpiť k určitému spájaniu kultúrnych inštitúcií. A samozrejme, to všetko môžeme zrealizovať iba za optimálnej dohody poslaneckých klubov a schváleniu v zastupiteľstve. Nie, tie ešte neboli. To je chystané na ďalšie zastupiteľstvo. Áno, táto korona kríza nám vlastne ukázala presne, ktoré organizácie štátnej a verejnej správy fungujú, ktoré dokážu poskytnúť presné a adresnú pomoc. Piatok som avizoval spoločne s pánom Vyskupičom, s predsedom SK8, že vznikne pri výbore, ktorý riadím v Národnej rade, externá skupina, ktorá bude akýmsi garantom alebo gestorom toho, aby vlastne prebehla alebo dobehla reforma verejnej a štátnej správy. Čiže takto. Aj na základe toho, že 6. mája sa má uvoľňovať ekonomika, teda jej druhá fáza, pristupujeme k tomu, že od 1. mája bude doprava v prázdninovom režime fungovať. Fungovať v prázdninovom režime. Čiže postupne posilňujeme spoje, čo sa týka prímestskej autobusovej dopravy. Budeme tu vydávať aj tlačenú správu. Vážení kolegovia, máte ešte teda otázky nejakú konkrétne? Ak nie, chcete niektorý z vás pánov alebo dám
osloviť na individuálny rozhovor. Asi pána predsedu, pán predseda ešte a pána Horváta ešte by sme poprosili. Takže ďakujeme veľmi pekne, samozrejme želáme ešte pekný deň naozaj pánom a dámom, dáme, ďakujeme krásne, všetko dobré.